Sú krajiny totižto v Strednej Európe, ktoré ukazujú, že keď sa tie eurofondy nemíňajú na haciendy, tak to vyzerá trošku ináč. A ja ako veľký priateľ Poľska, však to je o mne známe, hovorím, viete, no tak pred 30 rokmi to Poľsko vyzeralo trošku ináč a my sme boli všetci ešte v Československu a potom na mladom Slovensku takí presvedčení, že to predsa my vždy dáme, my budeme vždy na tom lepšie ako Poľsko. No tak sa tam chodte pozrieť teraz, že ako sa postavili diaľnice. Ja nechcem kecať tie čísla, no ale z 300 kilometrov diaľnic máme 600 a Poliaci asi z 250 kilometrov diaľnic majú 4,5 tisíca. Hej? Tak a teraz naozaj aj tí, čo chodia iba po Nový Targ, veľmi odporúčam ísť trošku vyššie, až po Gdaňsk, namočiť nohy do Baltského mora a uvidíte, že tá krajina sa radikálne mení. A ja to hovorím nie preto, aby som tu oslavoval Poľsko, ale preto, že tak to mohlo vyzerať tu, že všetko mohlo byť dokončené, lebo sme na to v princípe mali, lebo my sme boli nepomerne dopredu vtedy, dnes už nie sme.